Ty pičo, a to je riadny čiliček toto. To je zaspí človek. Aha. No, ahojte ľudia, dneska tu máme nejakú výnimočnú situáciu. Bohužiaľ som tu sám. Vidíte, koľko je tu? 3 mikrofóny, 3 sluchatiek a som tu sám, no bohužiaľ je tu nejaká taká situácia. Tak ideme do toho. No, savadikám, Vinsko. Ahoj, môj zlatý. Ahoj. No tak promiň, že meškám, ale čas je neúprostný a čas se musí deliť. Takže verím, že si to ešte nezapol. Ale zapol? Už je zapnuté, jedem. Takže takhle, no ešte Jara čakáme, ne? Dneska je tá situácia s časem. Čakáme našeho komparzistu. Sorry, chalani. Jaro, nazdárek. A Jaro nám donesol. Počkaj, vy už máte sluchatka? A my už už to jede, teraz mi to Mne povedal. to nevadí, lebo ja mám kávu. No tak ale káva. Ale ja mám kávu aj pre vás, počkaj. chalani. Počkej. Ja to dám. Bude mimo éter teraz. Počkej, no tak To budú počuť také zvuky. tohle si dám ja ze stredu. No máme si aj štrknúť. No, jo, počkej, ja ti to podržím. Nazdar lidi. Hello lidi. Zdarec. Savadíka. Pekne si to natoč. Dáme ti to troška bližšie. Raz. Slyším ťa. Raz, dva, raz. Takto, pozri. Super. Vopoj si to tam trošku. Teraz je to perfektné. Tak nech ti to tam nepadne. Pod seba. Pod seba mu to daj tam. Ja je toto? Koušek. Lebo... Jo, je šikovné. Taký. Mám to. A my máme kávu od tebe. Lidi, na ten čas. Na ten čas? Nazdar, chalani. Na čas. Na čas. No, takže ja si tu tak kloknu. Takže, Všetci sme prejavení v čase. no, takže... Iggy, ty si im oznámil teda, prečo sme sa tu stretli? Že dneska je taká výnimočný dníček, ale on je každý deň výnimočný, ne? A hlavne ten čas nám akorát kamarát ukázal, že včera sme sa videli, doby, nemal si čas, si zakričal a dneska si ten čas ukončil, aspoň túto na tejto etape. Takže nech jedeš dál, brácho. Máme ťa rádi. Kapum kap. No takže ten čas a to, čo sme sa rozprávali cez telefón a celkovo tu v hale, že vlastne ten čas je tak neúprosný a tak... Pomôžte mi. Tak... Môžeme to rozvinúť kľudne. No však áno, ale ja hľadám aspoň nejaký opis toho času, no my to teraz zažívame v priamom prenose. Presne tak. No, Nevyspytateľný tiež. No. Proste nevieš, čo sa stane ani teraz, ani za 5 minút, Tak. nevieš, čo V príde. čase aj nečase. Áno aj. Radosť a utrpenie. Alebo čas môže byť aj takýto. Pozerajte, chalani, že... A si predstav, že v každom tomto okamihu sa niekto narodí. A A presne v tom istom okamihu niekto odejde. niekto odchádza. V každom tiku je nejaký ťak. Tik-ťak, ja, ty, on, ona, ono. Všetci sme tu. Wow. Otázka je, No. ako vnímame. Takže vnímať čas, Chalaň, môžem? no nech sa páči, poď. Dajme si tú kávu ešte raz. No tak a nás. skúsme zavnímať tú chuť. Doby, No, ukáž. Čo som dal do tej kávy, chalani? neviem, ale doby živeli. Poď. Mňa. Wow. Tak teraz... Iggy, Wow. okrem kávy, čo tam cítiš? Niečo také kyslasté, také. Kamo, je to tonik a sú tam kocky ľadu. Čo povieš na tú kombináciu? Dobrá kombinácia. Ako. Za mňa taký. Dobré, Perfektné, perfektné. že? Akože, No. taká Dobre si káva a také ešte také kyslasté. Rozhodnosť toho. Vinco je káva. Iggy je tonik. Ja som ľad. Hoci kto iný môže byť pohárik, alebo táto podložka. Že vlastne ako keby, že tú jedinečnosť a tú osviežujúcu chuť a to sfarbenie, to všetko vytvárame spolu. Ale pozor, iba kým sme živí. Tak toto bolo pekné. Však o tom to je vlastne, že si chceme aspoň na chvíľku. Však ty si povedal, že máš čas iba chvíľku. Ja taky chvíľku. Ale... My sme sa dneska stretli s Vincom spolu, Iggy. Ty si tam nebol, ale včera som ťa objal. No takže vlastne... Ja ne, ja som nemal čas, lebo som Ty mal si ho hlavu neobjímal? plnú... Ne, lebo som mal plnú hlavu iných ďalších vecí, čo aj s Eliasom, aj čo všetko predať, ale
Začali sme aj bez Eliasa. A predstav si, že vlastne že dnešné stretnutie s Vincom bolo aj v spoločnosti Maximusa a Eliáša. Maximus je Vincov syn, Eliáš je môj syn. Ako keby, že tá generácia, jak plyne v tom čase. Niekto sa narodí, niekto umrie. Niekto vyrastol, ďalší rastie. Vieš, akože, to som chcel. A že zažili sme to spolu. No počkaj. A čo zažili teraz? Vieš, čo ma napadlo? No však povedz o zmrzlinárni, ne? O zmrzlinárni. Zobral nás Jaro na zmrzlinu, zoberieme ťa tam. Už ne, opačne. Vinco nás zobral na zmrzlinu. Jak chceš. Môže to byť je úplne tak. jedno. Dobre. Do koho. Boli sme tam spolu. Tak. Našli sme zmrzlinu. Jak sa to volá? Niekedy si tu a niekedy si mimo. Tá zmrzlina sa volá mimoza. Takže to ti poviem, že som mimo v tej mimoze. Lebo dievčatka, čo to tam robia? Teda pani, ale... Dievčatka? No, dievčatka v podstate pomáhajú, alebo celkovo sú to ženy v tomto... Eliáš raz bude muž a my sme stále chlapci. To znamená, že to boli dievčatka. Ďakujem. Počujem a ochutnal som a pochopil som, že môže byť niečo sladké, zdravé a pritom skvostné. A naozajstné, chutné a pravdivé. Zober si, že tá zmrzlináren sa volá mimoza. Mimozu si môžeš spojiť s niečím, čo je úplne mimo. Ale aj s kvietkom, ktorý krásne voní. Mimoza. A tam nám zavoňalo, kámo, v tej zmrzline to čisté. A Vincovi nedalo, zavolal si tetušku, ktorá to vyrába. A my sme mali taký spontánny, ako keby v sebe taký pocit, že poďme sa opýtať, že prosím vás pekne, čo je vlastne zmrzlina? Že tu sa stretol tonik, káva a lat a tam sa stretlo niečo, to dievča to začalo opisovať, že tam dávajú smotanu, nejaké tajomstvo a potom tie naozajstné ingrediencia, že v pistácii naozaj pistácia, v jahode naozaj jahoda, v maline naozaj malina. Neviem, čo dali do krupicovej kaše. Tá bola famózna. Ty kokos, tá bola jaká. Ale počkaj. A zaobere sa s tým, teda mne uchvátilo, alebo zachytil som najviac, že niečo tajomné. A Jaro sa opýtal, že a čo je to tajomné? Je to aspoň pravdivé a živé? Oni, že áno. Je to čisté a pravdivé. Potom tam prišla ďalšia a tá bola trošku taká mladučka, taká vo výraze, akože taká jemnučka. A cítili sme, že je tam aj taká nejaká naivita. Ale naivita vo vzťahu k čomu? Naivita vo vzťahu k tomu, že vlastne oni tou zmrzlinou chceli vyjadriť ako keby naozajstnú radosť zo života, v ktorom ti ponúkajú naozajstnú zmrzlinu a naivita v tom, že vlastne ako keby nechceli to robiť pre prachy. Tam si videl, že oni to robili ako keby z lásky k tomu všetkému. Aj keď nakoniec sme zaplatili. Počkaj, a to nevadí. A s radosťou. Počkaj, s radosťou. A veľmi rád sa tam vrátim. Len preto, že tá naivita v tomto prípade, verím tomu, že aj ja som naivný a chcem byť naivný, keď je to láska a čistota v tom, že verím, že každý človek má v sebe túto naivitu, vlastne čistotu. Potom sme to prelogovali, ako keby, že tá naivita zrazu vyrástla v niečo nádherné a bola to vznešenosť. No a to je život sám o sebe. A to je ten čas, ktorému sa vrátime. S čím? Jaro dal perfektnú vec, čo jeden učiteľ, ja ho volám Dumbledore, mu povedal, nech mu je zem ľahká, ak žije, tak nech ďalej pokračuje. Pozdravujeme taky tak. Dumbledore. A povedal, ja to zopakujem, že najprv, keď človek niečo hovorí, nech sa zamyslí, či to naozaj chce povedať. A môže to byť v partii, lebo ja som chcel a chcem to uviesť do tohto, že prečo sa nemôžeme my ako inteligentne stretávať. Môže tam byť káva, môže tam byť šťava, môže tam byť nejaká výživa, čaj, hocičo, čo potrebuješ. Ale nie zbytočnosť. Zbytočnosť považujem za veľa alkoholu. Na čo? Ja chcem byť triezvy. A keď tak, dones niečo, čo robí niekto z prírody. Je tu orechovica. To sa niečo živé. Živé. Na parazity, orechovica. Ale daj si len ťukes. Daj si kvôli chuti, ne kvôli alkoholu. Ne sme mimo? Takže pre veľa ľudí sme mimo. V živote by sme mohli začať vnímať, áno, akým spôsobom ten život dávkovať. Áno. Dávkovať, a teraz sa vrátim k tomu,
rozmysli si, čo chceš povedať, či je to naozaj to, čo chceš povedať. Rozmýšľali si, druhá vec, či to niekomu pomôže, alebo zachráni nejaký spôsob, mentálny, fyzický, psychický a tak ďalej a tak ďalej. A v treťom, je to naozaj to, čo chceš povedať? Je to naozaj pravda? Je to naozaj pravda, čo chceš ty povedať medzi tým, aby si bol teraz, dajme tomu, že sa poznáme len na oko, akože, a teraz tu debatujeme so všetkými len preto, aby som ja zapadol medzi vás. Hej, Je to neuveriteľné, keď v živote stretneš živého človeka a ešte aj v roli, dajme tomu, že učiteľa alebo niekoho, kto ti odovzdáva poznanie, ktoré nadobudol. Je to krásne. A jednu z vecí, ktorú povedal môj učiteľ, Jaro, nebudem ho akože teraz parafrazovať dokonale, ale akože mali by sme sa zastaviť a uvedomiť si, že naozaj v tom živote je s nami stále smrť. Ale teraz pozor, tá naivná, tá vznešená smrť. Tá smrť, ktorá nám zadáva vlastne ako keby koniec určitého deju, situácie alebo ľudského života. No OK, počkaj. Čiže poď. Vy ste tu už boli, ja som prišiel. Uvedomme si, odkiaľ prichádzame, kto sme a čo chceme zažiť. Wow, tak to je moc hlboké, kámo. To neviem, či dneska stihneme. Ne. To iba idem k tomu, že druhá situácia, ktorú sme dneska s Vincom zažili, Iggy, lebo si s nami nebol, teraz ti to chceme odovzdať, bola, že sme sa išli najesť do vietnamského bystra, alebo reštaurácie. Jak to nazvať? Není dôležité. Není dôležitá úroveň stolovania, není dôležité okolie, prostredie. Dôležité bolo, čo nám donesli na tanieri, čo nám ponúkli. Bolo to nádherné jedlo. Bolo to živé jedlo, bolo to zmes. Ja neviem, bolo to dobrodružstvo. Proste jedol som tú polievku s tými slížikmi, s tým mäskom, s tou zeleninkou a zase sme sa na seba s Vincom pozreli. Jemnučko sme sa usmiali a povedali si, že mňam, alebo wow. No počkaj, ja ti do toho teraz skočím. Videl si Iggyho? Iggy, ty jak si papal? Počúvaj ma. Tak teraz, toto si opísal presne Iggyho. Keď ja som sa na neho kúkal, jak si on dokáže, je rôznorodosť, lebo veľa ľudí ty rýchlo papáš, ty nežer to, ty vole. Každý má určitú inú frekvenciu, to už sme sa bavili. No, jasne. Ale teraz počúvaj, teraz si opísal tak perfektne, lebo ja keď som sa na neho vždy pozeral, ja hovorím, wow. Ja mu normálne úprimne závidím, jak to on, ja hovorím, vychutnáva, ty vole. Ja si to vychutnávam inač. Hej, ja to neviem tak tou pomal. Mne sa to zmiešava jak ratatouille, ja to pripomínam, lebo ja milujem tú rôznorodosť chutí a pestrosť. Teraz je taký okamih, kedy zastavím. Poď. Ale len preto, že vnímam. No, poď. Ja. Nádhera. Vychutnával. To znamená, že on není nenažraný. On to nechce zhltnúť, on to nechce oklamať. On tam naozaj je a on si to vychutnáva a pritom je. Počkaj, a teraz ja tam chcem skočiť, keď môžem? Môžeš skočiť. Počkaj. A teraz si zober. On je pre mňa excelentne, jak by sa malo. Jak v dnešnej dobe povedal, takto vychutnávať, prežúvať 220 krát, rozmýšľať, cítiť sa iba tu a tak ďalej, blabla. Ty to povieš, že je v tom všetkom. Kurva, není to jedno, když mu to chutí. Ľudia riešia pičoviny. No. A miesto toho, aby si každý vychutnal po svojom a nevnímal tých druhých, kde ho nechá jak... Nech sa napapá. Hovorí ti nejaké zvieratko alebo nejaký vtáčik. Hele, ty kokoté, prosím te, kam jdeš? Ty vole, však to je úplne na prdel, ja to vidím. Predstav si, že by sme začali naozaj reálne už po tom kroku, kedy sme sa zamysleli, čo budeme jesť, už po tom nadšení, keď sme uvideli, že kto nám to priniesol a aké to je krásne, keby sme naozaj ako keby začali ako keby tak, ako jeme, aj žiť. No to si chcel... Vieš, čo myslím, Vinco? No však ja tak žijem, tak ja neviem. No, tak to je perfektné, keď nevieš. Ja som sa teraz máš to automatické. Ja vám teraz do toho skočím. Ja som sa teraz fakt zamyslel nad tým jedením a na tom vychutnávaní. Sme boli s ocinom na obed po práci medzi prácou a dali sme si nejaké bravčové líčka, úplne také krásne jedlo, nádherné. A ja som len tak začal jesť a pozriem vedľa a už zjedené. Tátko, vieš, úplne a ja, či ja som ešte, ozaj som len jedno mäsko začal krájať
A hovorím, kokos, to si idem užiť úplne, proste mňám. Wow. A pozriem vedľa. A to, že narážam na to, že žijeme je tak jesť, aj žiť vlastne tak pomaly, nejako tak vnímavo, že naozaj, že vnímaš to jedlo, tá výživa, že to ide do teba, že wow, ide to cez vnútro, potom pekne, krásne. Absolútne s tebou súhlasím, absolútne. Ja podotknem toho, že ja som bol tiež pažravie rýchlo, všetko rýchlo. Som rád, že to začínam sakra chápať. Aj keď v tej rýchlosti pre mňa to bolo pomaly. Hej, ale teraz normálne sa mi otáča všetko tieto dni urýchlenia, alebo jak to nazývajú tí ľudia ďalší, čo tomu rozumejú iným spôsobom opisujú, tak toto je perfektné, že si uvedomuješ, že fakt spomal. A ešte aj Doby mi to ukázal teraz. Nemám čas. Tak už sa ponáhľal. Hej? Otázka, či takže díky Doby za tohle. No, keď som bol v Južnom Francúzsku s učiteľkou, Južné Francúzsko je ináč akože veľkolepé aj v tom, že tam majú nádherné dezerty. A donesli nám dezertík, ktorý sme akože mali ochutnať. Samozrejme, ja som ho zhltol. Ale akože s veľkým nadšením, to je pravda, že ten bol super. Ale učiteľka ma vyzvala k tomu, že Jarko, a teraz mi prosím ťa povedz aspoň 3 alebo 4 zložky, ktoré ten koláčik obsahoval. Ja som povedal, že bol veľmi dobrý. Tak si to zjednodušil. Viem, že bol sladký a potom som si začal na to dávať pozor. Začali sme hrať takú hru, že potom som akože vymenovával tie zložky postupne, jak išiel čas. Čiže ako keby, že není dôležité, aby sme mali všetci rovnakú rytmiku jedenia alebo života. Presne tak. Dôležité je, aby sme tie zložky vnímali. Počkaj. Čo sme to hovorili predtým, možno dávno v tých dieloch všelijakých. Ja vôbec neviem. Počkaj, nevadí. Vieš, zároveň som toho plný. Áno, taky tak, všetci. A teraz si zober, že čo mňa napadá z toho, učiteľ a žiak sme zároveň. Prečo? Presne tak. Mne nevadí, mu nevadí, že ja to zjem rýchlejšie. Ty ešte rýchlejšie, alebo ja ešte rýchlejšie. Je to jedno. Ale máš možnosť videnia a vnímania, keď to vnímaš, a nemusí mi ten človek nič hovoriť, keď som otvorený, že wow, ja si to chcem. Lebo nebudeš robiť tú istú vec celý život takisto. Je tu ešte jeden okamih, Vinco, ktorý som teraz našiel počas toho, ak rozprávaš. No, čakajú všetci. Jedna vec je dosiahnuť tú svoju vnútornú harmóniu, zažiť sám seba a vyjadriť druhým nejaké posolstvo o tom, kto som a potom spolutvoriť s tým človekom. To je jedna vec. Ale druhá vec je, že keď sa nám toto potom stane, že trošku spomalíme a začneme vyjímať tie zložky, my zrazu uvidíme všetkých tých hajzlov, všetkých tých klamarov, všetkých tých nenasytných, nenažraných, už ne vo vzťahu k jedlu, ale k peniazom, ktorí ťa chcú oklamať krásnou chuťou, ktorá je ale ako keby falošná. Donesú ti koláčik, ktorý je plný éčok. Donesú ti koláčik, ktorý je plný gumy. A ty si v cukrárni predsa so svojím synom. A ty mu to kľudne dáš? Ja mu zaplatím. Ale prosím vás pekne, dajte mi niečo živé. Dajte mi niečo krásne, dajte mi niečo naivné, ktoré môže výraz vo vznešenosť. No počkaj, a teraz keď môžem... Takže vlastne toto je ako keby alegória preto, aby sa naozaj už začal pomaličky tento svet meniť. Ono sa mení. Počkaj. Cez to, že my budeme precítať a budeme ukazovať takto prstom už na tých ľudí, ktorí klamú. Prosím ťa pekne, ty už neklám. Chceš prachy? Tu máš prachy, ale nedávaj mi jed. Tak, toto bolo pekne povedané. Lebo dnešná doba, mne si akurát určil, teda štepilo mi, jak si to rozprával, do hlavičky, tá myšlienka, som sa rozprával, že ľudia začali chodiť do týchto Nobel kaviarničiek, ja neviem, reštaurácií na Nobel, aby ukázali, že na tom majú a vyskytla sa tam určitá partia ľudí, v každej možno nejaká iná, na nejakom inom piedestáli, ale medzi sebou ani nevedia o tom, že sa pretekajú a dovolia si kúpiť koláčik za 5 €. Kámo, nejde o prachy. Nejde o nič, nejde. Kámo, za 5 €, ako poďme byť normálni ľudia. A prírode čo dáte? Ideš si kúpiť jablka, zdravé, živé jablka. Tam povieš, že 3 € jablka, prosím vás pekne. Kilo?
A tu to dáš s kľudom, Bez že? chemie, s červíkom, ste normálni? A počkajte, ešte to ani nevyzerá. Od babičky, Jaké sú zo čapaté? záhrady. Áno, a to nevyzerá na lešte. A vy to ste neumili predtým? Alebo Počúvate, vy tu máte mrkvičku od hliny? Ješkové voči. Ste normálni? Vy ste to pestovali v hline? Pozrite sa, jak to To majú... už dávno sa pestuje v kýblikoch. Počkaj, pozrite sa, jak to majú. Vieme všetko pekne naskladané. Ja to rád zaplatím. My vieme, čo zjeme. Len nech to není zjeme. Wow. Tak teraz... Nevadí, ale počkej. A to nedohonestujeme, jeme. Majú tam... Reklama Jeme na má krásne produkty. Pozor, to mala Áno. byť len hračka. Tak, slovná hračka pre iný metaforický vnem a vnímanie. Aby sa ľudia zobudili, že OK, daj si za 5, ale povedz tomu chlapcovi, alebo tomu dievčatku, alebo pánovi, dáme, že prosím vás pekne, za 5 € mám pomaličky štvrť plechu doma. Kokos, A nejde o to. Podporíš, rád podporíš, keď je to pekne urobené, ale nechcem sa pretekať. Presne ako tá zmrzlina. Tak, Prepač. tak. Ale prosím vás pekne... Ešte raz, No. ako keby taká, No skús. akože taká nejaká... No ani ne, to iba si idem ospravedlňovať sám seba. A na čo? toto vôbec robiť nemusím, ale Ne. akože toto nemá byť kritika. To není kritika. Toto má byť ako keby Otvorenie. skôr taký malý výkrik, že pomoc, haló, počujete ma? Som tu a chcem byť živý. Lebo není veľa času, za chvíľu odchádzam. Počkej, a nelen ty. To patrí Všetci. všetkým. Že halo lidi, kľudne kričte o pomoc, že som tady, lebo to patrí každému jednému z vás. Kričanie o pomoc. Ale o pomoc Aj nie keď preto, s aby vám... výkričníkom. a nie preto, aby vám Nemusí pomohli. byť zlé. A nie, aby vám pomohli. Pomôž si sám, začni otvor ten dekel, normálne tú čapicu. Otvor tú univerzálnu myseľ. Tak, presne tak. A príjmi to, že nemusíš v tom živote hľadať, máme všetko. Čiže ako keby, že máme všetko. Tá pointa mala byť iba taká nejaká, že Vnímaj svoj čas. odovzdať ako keby pocit radosti v tom živom, ale uvedomovať si tú smrť, ona je súčasťou života. A nemá to byť iba nejaký prechod, nečakaný, alebo dokonca s utrpením v chorobe. Proste ako keby uvedomiť si, že aha, ja za chvíľu umriem. Čo ponúknem životu? Lebo teraz som tu a som živý. Tak, a on mi... Poďme oslaviť ten život. Poďme ako keby A každý deň. byť naozajstný a už prestaňme mrhať s tým časom. Nemáme ho až tak veľa. No, a ja ti to preložím do tej ľudskej reči, lebo všetci takto pekne rozprávajú, No, majú jasné. naučené, hej, ale je to ťažko pochopiteľné, lebo je to tak mnohostranné, že to znamená, ráno ľudí, zobudím sa, otvorím očka, ty vole, ďakujem za narodeniny v prvom rade, vidím, počujem, môžem hýbať prstami, rukama, nohama, mám teličko, srdce ma nesklamalo, orgány taky, takže zapnem teplou vodu, toto je liek pre všetkých, stačí teplou vodu. Teplá, čistá voda, prevarená, páni a dámy, a urobí zázraky. Skús to dodržať aspoň 3 mesiace a hlavne, keď bude zima. Umyj si zuby, pekne, ale ne chlórem, ale stačí kokosem a kurkumou a hociakým prípravkem z prírody, kde sa to rodí, že jo, tak jak si sa ty zrodil. A počkaj, prosím te. A pak začni sa usmívať na všechno, lebo všechno je dar. Spermia vyhrala, už si vyhral. Už tu nemusíš nič dokazovať ani susedovi, ani kolegovi, ani čajke vedľa, když seš slobodný a hegá ti to v gaťkách. Ne? Alebo si naštupírovaný vo Ferrari a myslíš si, že hučí to za 2 milióny a seš prdol. Chynín a tonik. Tonik a Šlape? káva. Tak Chynín a kofeín. mne to šlape bez chyninu. Kámo, Ne, prosím to bude ťa, ne. chynina. Ne, to ne. Nekecej, ty vole, tohle to nedáváš bežne. Ne, jakže ne, neklám, prosím tě. OK. No, ale tak chápeš, čo myslím? Však toto, čo tu Jasné, rozprávame, je o tom, buďte sami sebou. Nechcem sa rozprávať s psíčkarom, povedz mu, kamo, rozprávať sa s obsom, nemám teraz náladu. Alebo sa porozprávať, vieš čo, nemám náladu, vieš mi nejak poradiť? Na všetkých úrovniach pravdivo, Tak. na všetkých úrovniach živo, Tak. na všetkých úrovniach s láskou k ostatným. Lebo sme všetci jedno. Áno. Všetci sme prepojení a akurát tu zbytočne v živote mrháme životom, že Všetkým nevnímame, všetkým možným, že nevnímame a zaoberáme sa pičovinami a takhle to, bez nejakých tít, hej, zbytočne. Čaute lidi, nič viac nechcem,
len ahoj, je nádherný deň, prší, sneží, fúka, to je super, furt žijeme. Zamračené, nad mrakmi je slnko, furt svietí slnko, alebo mesiac, alebo si uvedomte, že vidíme už v dnešnej dobe aj mesiac, aj slnko naraz. Ani sa s tým nezapodievame, ale zapodievame sa, či je niekde voľno v nejakom hoteli, lebo je leto, ty vole. Ale leto je furt. Len v úplne inej časti, ne? A zase to nevnímá človek. Ste nastavení na program júl, august. Potom to skončí. Teraz sú prázdniny, leto, poďme rýchlo preč, poďme všetci na dovolenku. A potom poďme 10 mesiacov muklovať. Muklovať, ty vole. Muklovačka. Mal som takého chalana v obchode, bol to akože, jak sa to povie? Bol to robotník, akože bavili ho remesla, bol mi niečo opraviť a on mi hovorí, Jaro, čo to vlastne je? Prečo sú všetci teraz akože, ako keby že zviazaným tým? A použil krásne slovo, že cestovateľským fetišom. Že vlastne, čo to je? No to je celé, to je iba na margo toho, no. Že vlastne fakt je tu cestovateľský fetiš, že proste oni si všetci povedia, že teraz vyrážame a ideme, ty kokos. No počkaj, bol tu kamarát z nemenovaného mestečka, Jaro ho zažil a Jara sa opýtali, ak odišiel kúpiť si k nemu do tej zdravej výživy, k tým jeho, do tej bylinky, ho potreboval. Človek, ktorého mám rád, ale když to budeš slyšet, Ivane, tak sa nehnevaj, ale môžeš jesť dál. Nemám chuť počúvať hlúposti a pritom človek cestoval za pomaly 6 mesiacov toľko, čo ja necestujem za 2 roky. A opýtaš sa ho, jak bolo? Dobre. Takže lidi, za to, že cestujete a vymieníte tie domčeky, králikárne, alebo tie paneláky, alebo nejakú inú architektúru a myslíte si, že ste niečo videli, tak ste videli holý prd. Vy to musíte navnímať. Presne jak s tým koláčikom. No čo si ty si ho nenavnímal. Toto je presne ten okamih, že vlastne povedali sme o tom, aký sme mali pocit z tej zmrzliny, z toho jedla, že sme vnímali, že to je pravdivé, všetko blá, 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 že to bolo veľkolepé, že tam bolo aj stretnutie s človekom a tak ďalej. Ale my sme s Vincom ešte zachytili inú vec. My, jak sme ochutnali tú zmrzlinu a toto všetko, čo sme teraz vyjadrili, ešte predbehol jeden taký stav, ja som sa na ho pozrel a ja, že čo je Vinco, a on že orgazmus. Úplne. A teraz si predstav, jaké by to bolo, keby si mal z každého jedla taký stav, keby si mal z každého svojho pohybu taký stav, keby si mal z každého pohľadu na to, čo sa deje okolo teba, lebo všetko by bolo zrazu pravdivé. Nikto by nechcel klamať. Všetko by sa robilo tak trošičku inak. Jaký by si mal z toho stav, keď sa pozeráš na normálne veci? Kde by boli ľudia spoločne spolu, keby naozaj všetko bolo pravdivé? Veď my by sme mali ten stav, ktorý v tých staroruských volajú blahodať. Ty by si sa naplnil tým blahom z toho, že si, a ty by si to naozaj vyžaroval. My by sme sa naozaj bytostne zmenili. A toto nejsú ezoterické bláboli. Však pred chvíľou sme nadávali a dali sme si kávu, hej? Ale naozaj sme to takto zažili. Počkaj, absolútne, už to zachytili ľudia. Už si to môžu pretočiť a niekoľkokrát si to púšťať, lebo ja to púšťam a zachytám vám tam neustále veľa vecí, čo ide iba cez nás. Takže my sme bábiky, kanálne reproduktory, ktoré vysielajú iba napojené nahore. Takže prosím vás pekne ľudia, neviem, prečo som dneska v takej polohe, asi preto, že chcem. Dúfam, ja ešte raz vyzývam k tomu, že robme veci tak, aby sme jeden druhého naplnili bláženosťou. Ja vás zastavím. Robte veci s láskou. Vždy. Či robíte zmrzlinu, či robíte trénera a ja sa tam práve idem odplavočiť a idem niekoho niečo naučiť, aj seba naučiť. Kapun kap, chlapci. Jednoducho, Iggy, musíš už ísť. Vy môžete pokračovať, vy pokračujte. No počkaj, ale sekundu. Teraz si nám dal čas, za ktorý my ti veľmi pekne ďakujeme, taký tak aj druhý. Tak. Ale teraz ideš dávať čas druhému človeku. Ideš robiť pre druhého niečo, aby si sa mohol s ním rozprávať ďalej. Aby si ho nenechal negrametného. Tak. A to je celá tá pointa v živote, na čo sme tu všetci. Učiteľa, žiak sme zároveň. A toto, čo povedal Jaro perfektne, ja nemám čo k tomu, alebo ty, je pre mňa dokonalé, že sa nemusím cítiť, že niečo neviem, možno tak vysvetliť, jak ste to povedali vy dvaja, lebo som toho súčasťou a to je pre mňa to najkrajšie, že nepretekám. Nepretekám s vami, alebo nebudem z toho zahambený, že to není káva, to nie glad.
celé to vytvorilo akože drink, ktorý bol parádny. Ja Chlapci, bez toho, dobre. že by som Celé to bol... vytvorilo, viete čo? Iggy, čau. Lásku. Chlapci, ľúbim vás. Tak je tak. Ľúbim vás, chlapci, Taký- a lúčim sa s vami. Užij si to, užij. Čau, Edi. potrenujte pekne. Užite si to. Kapum. No, takže to bolo... No nič, jednoducho ako keby je nádherné, keď sa kamaráti môžu stretnúť. Iggy odišiel, my sme ostali. No, A vlastne ako keby tie esencie ostal aj každého z on. nás Aj on vytvárajú... ostal, no. Áno. A tie esencie každého z nás vytvárajú nejaký tok slov, ktorý môže byť prospešný a môže byť aj akože len tak na zamyslenie. samoletmi, hej? Len tak si rozprávame, ale určite nie sme toxickí, určite nechceme nikomu ubližiť, hej? Tak to ne, to určite A bez toho, že by si mal ty svoje komentáre a ja svoje, by nevznikol ten ďalší moment, kedy môžeme na to prihodiť niečo ďalšie. Jasné. Takže počúvaj, keď sa chceš dobre napiť, je dôležité aj tá káva, aj ten tonik, aj ten lat, aj Vinco, aj Jaro, aj Iggy. Jasné. Je úplne... A je jedno v jakej forme, jakom slovoslede, v jakej rétorike. Je dôležitý kontext, presne tak. Toho, aby si sa zamyslel a vnímal a začal vnímať hĺbšie. A zamýšľal sa nad tým vôbec, to je to prvoradé, zamyslieť sa. What's the go? Čiže náš dnešný zážitok nám ukázal, ako chceme žiť a zároveň sme si zaspomínali na všetko, čo sme zažili. Že vlastne ako keby ten čas, ktorého není veľa, zrazu zmizol a vytvoril nejaký okamih, v ktorom sme zažívali jeden druhého. Perfektné. Bez toho, aby sme riešili zbytočnosti. Že sme vnímali iba svoju podstatu toho, ako to preciťujeme, vnímame, ako sa pozeráme na to, ako to cítime, ako si to užívame, alebo ako to nevieme si užiť. A vôbec sa za to nehambiť. No, že dneska už rozumiem viac tej vete, ktorú vyslovil učiteľ, ktoré bolo, že niektorí sa narodia, zažiaria a potom odídu. Už viem, čo tým myslel, keď povedal zažiaria. Lebo niektorým sa to nepodarí proste. Ostanú v tej falošnej polohe, ostanú v tej zóne, ktorá hľada prachy, ostanú v tej zóne, ktorá velebí smrť a klamstvo a nezažiaria nikdy. Pre druhých, aby mohli aj ostatní kráčať pomaly. Tak. Tajci to majú tak pekne, už som to možno spomínal. Thajci to majú nádherne. Nádherne. Čača dikva. Pomaly ďalej. Jak to majú Thajci? Tajci? Ešte ten okamih, aspoň za ktorý si mi odhalil minule, by si mohol ešte spomenúť tak na záver, že, no, tak počúvaj ma. že o čo tam vlastne ide? Prečo to kapunká? Že sa poklonia človeku? Tak to sa nekláňajú človeku. A toto prešlo cez mňa, ja som na to za tých 25 rokov zabudol. Oni sa kláňajú duši. Veľmi pekné. A my, bieli, si myslíme, akí sú úslužní. A oni sú tak ďaleko. Aj keď na oko pre nás bielých, že sú jednoduchí, alebo sú akože šikmóky, alebo to sú Aziati a majú to ináč. Aké ináč, keď tam človek sa biely ukáže, aký je. Tam není pre neho pripravené reštaurácia, aby sa mohol vojsť a zapadnúť do toho systému, do toho piedestalu, že tam si nájde svoju grupu ľudí, aj keď ich nepozná, ale zapadne výzorom, správaním, chuťou niečoho, čo si objedná, alebo akože tvárením sa, hraním divadla, lebo tá hra sa hrá furt aj bez nás, aj keď nehráš, stačí sa len pozerať. A oni tam majú to nádherné, že oni sú není len pokorní voči tej duši, ale voči samému sebe, že si uvedomujú tú hru a ten čas a to vnímanie, to, čo sme tu preberali, to, čo ste vy pekne povedali, že vlastne si uvedomujú ten každý okamih života, že je nádherný. A neriešia ho viacej a neriešia to, čo nepotrebujú. Riešia iba to, čo majú ten úsmev a oni sa usmievajú ne preto, že sa smejú, ale usmievajú sa, tešia sa z toho, že žijú. Naozaj vedome. Veľmi pekné. Poďme sa pokloniť dušiam. Ďakujeme veľmi pekne. Kapunka. Čaute.